Bang, či čaute ľudia, to je Jakub, vítam vás v dnešnom videu z Brawl Stars. Kámo, konečne som doma z nemocnice, aj to je podstatné, ale kámoško, ja som dával na Instač aj na TikTok, kokos, dal som 1000 trofej s Jožkom, na TikToku sa volá Jojko LP, kokos, kámo, ja som mu pomohol dať Spajka, počkajte, ja vám to ukážem, kde ho mám, Jojko sa. Ja som pomohla Spajka na 1000 a on mne Dynamajka. Kokšo, čiže ľudia, jak sa vám toto bude páčiť, za toto prosím, že sme to dali na 1000, obidva, tak nám dajte prosím aspoň 30 lajkov na tomto videjku. A dobre, ja si myslím, že to nemusíme obkecavať a môžeme ísť na to. Neviem, čo si zahrám, ale... To na Piper není. Ani hokej. Viete čo? Nie, Dynamajka. Či? Nie. Dynamajka nejdem riskovať. Lebo ľudia, ty kokšo. Potom s Jožkom ideme, že ja chcem dať Piper na 1000 a on chce dať Cordeliusa na 1000. Čiže som zvedavý, jak nám to pôjde a jak sa toto videjko bude páčiť, tak dajte ten like, prosím, aj zvončeky, aj odbery, všetko proste, lebo tú 1000, ty kokos. To je debil. Oj, ľudia, toto je zlé, kakané, toto sme prehrali. Ja si musím zase spievať, aby sme vyhrali. A toto nie je ani vôbec dobrá mapa na tohoto, na Leona. The stronger be like you see, the stronger be like you see, the big gala be, the big gala. Je toto možné? Kámo, toto není možné. Áno, Kit. Yes. To je debil. To je debil, kámo. Na čo do neho skákal? Keby do neho skočí skôr, tak chápem. Nevadí. Vadí, ja som prepadol. Oj, toto bude zlé. Ja skúsim asi jam grab. Kámo, idem skúsiť trio. Ľudia, ja som taký happy. Kokos, už mám 2 na 1000 a chcem dať ešte Nitu, za tu si dneska tiež určite ešte zahráme. A potom, akože skúsim dať Piper teraz ešte na 800 aspoň. Alebo Nitu na 850, lebo tu mám na 801, či koľko. Neviem teraz. No poj. Ty poj dole. Kámo! Čo mi dneska je? Poviete mi, čo mi dneska je? Lebo ja to neviem, čo mi dneska je. Doriti, my sme opľu. Čedy. Piper sa o to postará. Ty zmardečku. Kámo, to je debil. On kebyže do mňa skočí. Ale asi videl moje účko, tak sa otočil. No ľudia, toto nie je úplne dobrá Piper. Toto nie je moc dobrá mapa na Piper. OK. Ale akože zatiaľ, taký priemer. Pekne, kokos. Ale stále je top 4, to sú všetky týmy. A to je Memple, to je dole, teraz Crowa. Daj ho! Bo ťa zabijem ešte ja. Yes. Nice. Díky. Ty kokos, tak to tu neverím, že nie sme prví.
kámo, toto sa mi prestáva páčiť. Či kokšo? To som tak vedel, že spraví. Kokšo. Ja ale uberám hapek, čo ti dáva. Ty vypadni. Čo si dovoluješ do neho? Hehe. Aj ty chcípneš. Kokos, ľudia. Yes. OK, questíky. Tak jak hovorím, chcel by som dať teraz najmenej na 750 Piper. A najviac až tak na 780. A potom by som išiel za Nitu. No neviem, uvidím, jak sa mi bude dariť. Možno za tú Nitu pôjdem skôr. Čo viete? To prčíc. Super, teraz som minul všetky rány. Vypad, nedá ma. Že? Dobre, nedá. Hihi, to je debil. Hopa. Čo je to? Hopa. Tak nič. Nestíham. Kokos. Pekne kit. No, ale už to začína. Yes, ty kokšo. Ja mám také šťastie, že hrám tie 3v3. Ježiš, ale tak teraz bude otravný. Tak ja som skoro urobil Wii, ale do smrti. To je zle. Videl som tu Mortisa. Ten je tu za bokom. No jasne. Hehe. Kýt, však skoč po ňom. To je hajzel, čo? Nevadí. Stále žijeme. Uihi. No tak urobila uihi na mňa. Kokos, ale tak ten Edgar ho tam vybil pekne. Poďme ho kľúčiť do prdele, mu sa tam akurát spavne. Ty kokos, toto je zle. Alebo dobre. Ľudia. Pám. Poďte, poď. Nie. Poď sa go doraz. Yes. Nie. To nebol on. Ľudia. Nie. Yes, dobre. Je, tu je ten bri, pikus, dikus, bobikus. Yes, Barry je dead, ale aj ja. Nevadí, kokos na druhom mieste. Čo ti dáva? Pekne. Počkajte chvíľu. OK, čiže ľudia, už som tu, mám quest na Stua, že mám na damage, tak idem za Stua, aby som získal megabox. Idem skúsiť, ale potom ideme hneď Piper a potom môžeme skúsiť aj tú Nitu. Počkajte, chvíľočku. OK, už som tu. Ale viete, čo je škoda? Že neuberá, že vám nepridáva ten damage, aj keď do čestky uberáte. Ale toto je malý rank, čiže toto by bolo ľahké. Toto bude ľahké. No však ja som spravil Wii, ty kokšo. Kámo, ja keď si disky myslím, že je malý rank, tak ja do toho disky tak idem. Nevadí. Počúvajte, či jak to budete počuť. Jaj. No nič. Poď sem. Bratříčku. Ty hajzle, zdechni. Už nejsi můj bratr. Yes, je mrtvý. To je hajzel. On ma hitol. On dáva 5. A možno
Ty kokos. Ty vole, ten Vali. Ty vole, však tu sú všetci. To je sviečka. Moja. Hehe. Ty kokšo, tak ten bull ho poriadne prekvapil. Yes. Ukáž, koľko mám damage. Aspoň 20 000, prosím. 29. No nič. Kde by som si zarobil hity? A neviem. Napadá ma iba showdown a hento za toho Angela a Rika som už dokončil. Ináč ľudia, ja som s Jožkom hral také kombo na tom Rikovi. Ja vám to ešte ukážem, na čom sme to hrali. Že sme jeden mal na Colta a jeden Rika. A kokos, viete, ak to dobre išlo? To boli. To sme dali asi za 10 minút všetko. Počkajte chvíľu. OK, už som tu. Tu bol Frank. Jasné. Jasné. Je mi to jasné. Do prčic. Však spravil som Wii do neba. Asi spravím Wii. Nechcem moc. Co je had? Tak ja idem radšej ďalej. Dobre. Dúfam, že ho dá. Nice. To by som si hovoril, že čo by to bolo za hráča. Ja som si ho aj nevšimol. No nič, ľudia, asi je po nás. Aha, dobre, pohodka. Ešte máme Chestera. Ľudia, získam Leona a toho potom vám budem natáčať, ako ho púšťam na 300 alebo 400 trofej v kúse. No na YouTube vám to proste natočím. Ale neviem na aký kanál. Asi na tento. Ty kokos, ľudia, je toto možné? Dobre, to prežijem. Neprežijeme. A prežijeme. Kokos, te 17 musíme na dole. Čo ti veje? Nevadí. To fakt, my by sme boli druhí ľudia. No nič. Nevadí. No a idem vám ukázať. Radím vám na tomto Mega Broken Rico. To vám tam radím zobrať Rika a Colta. To mi Jožko poradil a kam by sme to dali asi celé do 10 minút. Lebo to máte proste takých nádher. Ja som tam chcel si zobrať Bibi, ale 6, 7, no nič. Ja som tam chcel zobrať Bibi, ale potom mi povedala, že si zoberiem tohoto. Colta. Nedorazíš. Ani ty. Hej, ani ja tu máš. Podľa mňa to povedala. Ona by to povedala, keďže ma počuje. Uí. Opa. OK, ľudia. Toto video musím... chcem si s vami otvoriť ten box. Čiže... Ty vogo. Ja, však to hrá už vlastne duo. Čiže asi budeme tretí, či? Ja nie, na páreček. Pohodka, prežije. Ja som to vedel. Je po tebe, hihi. Ty kokos. Ale aj po mne, hihi. Viete čo, idem najprv tu Piper a potom dokončím toho... Jak sa volá, toho Stua. Kámo, ja som Piper získal predvčerom a už mám na 733 trofej, čo ti dáva? Kokšo. A ľudia, ak som aj... Neviem, či sa to hovoril v minulom videu, ale sa mi zdá, že hej, jak chcete, aby som pušol
jak by som púšťal Piper na 1000, tak dajte to aspoň najmenej 30 lajkov, kámo, lebo a prosím, dajte like aj za to, že sme dali tých 1000 trofej. Obidvaja. Fuj. Fúha. Ja to zničím. Tak ja by som ju zničil, kebyže mám ešte tu jednu ranu. No nič. Poď sem. On ho nedá, to je DG. Aha, dobre. Nemusel som odskakovať, ale radšej. Nedostrelí. Pekne, Edgar. Nezdechne, prežije to. Kokos, ja uberám 5100, hej? Ja som to čakal! Pekne. Ja som bol taký obetný baránok. It's a set. Nech ide od neho preč. Nevadí. A druhé miesto je tiež good. Za mňa. No to asi za každého druhé miesto good. To sú 2 hodiny. Ty kokšo. Ale som rád, že že vás videá bavia. Teda dúfam, že vás bavia. A že mňa proste baví natáčať, hej. Ale keby nechodím do školy, tak natáčam každý deň, ľudia. Takže bez srandy by som natáčal každý deň a ja som myslel, že máme s bratrancom tak 15 zhliadnutí a my máme už 2800. Ty kokšo, to ste jak dali, ľudia. To som tak čakal. Kto mi to nečak, to je kráva. Ty debil, či kto hrá za Grifa, kedy debil. Vodka. Chod si ty po ten power upík. Čúťa, že tu niekto vykúkne. Pekne sa mi zabíjali naraz. A dobre, čau. No poď, tímuj, ty debilko. Tím. Ty hajzlík. Nie, kámo. OK, -0 a Winstreak sa mi nestrátil, našťastie. Ľudia, prosím, aspoň na tých 750 ju chcem dať. Jaj. No, uvidíme. Fakt najviac by sa mi chcel dať na 780. Lebo to mi príde také dobré. Ale kámo, ono to nie je ťažké pod 600 trofej. Na 600 trofej to je ľahké dať. Ale na 600 trofej je to ľahké dať, ale nad 600 to už je makačka. Nie. A dobre. Pekne to uhral. Zlítol som ho. Hello. Kokšo. To je gec. Mal skočiť do mňa, hehe. Ja som to auto len tak niekam. Radšej som odskočil. Yes, pekne. Ale toto není pekné. Či pekné. Pekné, to je to isté, nie. Dávaj! Yes. On už je fú. A teraz čujte niekto. Aha, tak nič.
Yes, sir. No, super, 754 trofej. To sa mi páči. A ľudia, prosím, dajte mi proste odber. Chcem dať aspoň 20 odberateľov. Akože mne nejde o tie odbery, ani o lajky. Mne ide o to, aby som vás zabavil. No nie, že zabavil, ale aby ste sa mohli dívať na moje videjka a také. Mne ide o zhliadnutia. Akože ide o všetko. Aj o lajky, aj o odbery, aj o zvončeky, aj o zhliadnutia, proste o všetko. Ale radšej cez zhliadnutia mám. Hello! Nezmizla. To je svíňa. Poď do nej, pekne srdík. Sa aj nebojí, bež tam po ten Power Cube. Jak tu niekto na mňa vyskočí, tak zdechnem. Kámo, ja som tam strelil len tak a zabil som Kita. No nič. No a teraz. Pekne som ubral. Lalalala. Ježiš, ten kino sa im bude chcieť pomstiť. Nie, zabije ma ten Edgar. Nie, ja nechcem byť tretí. Prosím. Nestrieľa, to je jedno, že štvorka. Nech počká na mňa. Aj keď. No, spravím tam niečo. Yes, som rád, že išli do toho. Ty kokos, ten ho pekne podskočil. Čo si dáva? Nemám gadžetu, bojím sa ho. Keď nemám gadžetku. Kokos, toto ma tak baví. Čo ti veje? Yes, mám ho. Čo ti dáva? On je 11. OK. Tak to máme easy win. Oni sú tam. 100%. No jasné. Či? No jasné. Kokšo! Yes! Kámo! Yes! Čo ti dáva? Ja som ho dal, ja neverím. Kámo, ja som ho dal. Čo ti dáva? OK. Ja chcem ísť potom Mortisovi. Vadí. Alebo potom Kitovi. Skočil by som po ňom. To je had. Lily zabila. You name me poco loco, poquititi, to loco, wanna lick me dancing. Yes. Ježiš, choď po to, ty debil. Si myslíš, že ťa zabije nejaký postranný Piercy? No vidíš, ty ho zabiješ sám. No tak čakám, kedy ho tam niekto dovraždí. Si robíte prdel, že on prežil. No tak už neprežil, hihi. Hej, 6, 7, no tak už 7, 8. It's sad. Tam bol, či? No dobré, ty si dead. Tu bol, nie? Ale. Nemám sa prezrádzať. No dobre, daj ma preč. No tak nedaj ma preč. Mne to akože nevadí. Nie akože, mne to vôbec nevadí. Joj, čo si myslel, že ma dáš dole, či čo, ty debil? Ja dám teba, kokšo. Toto som si najprv myslel, že už je po mne, hej? Lebo bol som docela pod tlakom, ale dal som ho. Čož je dobré, to nič. Dobre, dám ho. Dám tu Piper, dám posledné 3 kola a uvidíte čo, spravíme to tak. Ja ju dám na 800 trofej a ja idem
Od koľka tých trofejí idem? Od 750? Nie, menej. 725? A dal som ju na 8. No, ešte som ju nedal na 800, ale dám ju. Kokos, kamo, tento hráč je jaký dobrý. To si hneď pridám. Ja si nepridávam tých, čo sú dobrí, ja si pridávam tých, čo vedia hrať. Ja idem do nej asi. Ja to sa tak vedie. Ja som nemal gadžetu. Do prd. Tak my teraz zdechneme. A dobre, pohodka. Že to udrží. Neudrží. Dobre. Kokšo. Tak ja som myslel, že je po nás. No, poj sem. No nie, nebaby, šarkuj tu a radšej poj do mňa. Ci vogo, treba, nie, my sme štvrtý, brosky. Ja som prepadol, tak to vôbec. Dám ju na tých 800 trofej, dokončím ten quest, otvoríme nakoniec Megabox a končíme. Tak, no on už je na Playganice set. Ja som debil, som si ho chcel pridať. Nevadí. Ty kokos, to je Casey. Kít. Hajzlik, jak si myslel? No dáma, ice sem. No nie, že je dáma, ale normálne dáma. Kámo, to sú debili. Nie, ľudia, som prepadol, toto je zlé. Ľudia, toto je fakt zlé. Že som neostal na tých 780. Ja ich som dal na 800. Nevadí. Ľudia, keď budem mať viac než 300 gemov, tak tak niečo nakúpim v shope a točím vám to. Aké pekné skiny, aj blingy si budem všetko. No akože mám 4600 čo si blingov a chcem si kúpiť na tohoto, jak sa volá. Nie na Sťua, bože, jak sa volá ten brawler, na ktorého chcem. No skúšal som. Pozeral som si skiny a chcel som najprv na Maisie, ale na nej mám, na nej nemám, ale ani nechcem, lebo kamo Maisie, akože ja som ju strašne hrával. Ja som ju, ty kokos, strašne hrával. Som ju púšoval, ale ostal som s ňou na 500 čosi. Ľudia, toto je zle. Ľudia. Dobre, pohodka. Ja že to je Edgar, ja si stále myslím, že toto je Edgar. Sorry, bro. Hihi. Dávaj, daj ho. Hihi. Nie, kámo. Zmena plánu, idem sola. Nie tria. Kámo, nie. Dobre, nechám to na 780 potom. A viete čo? Ozvem sa vám, keď sa dostanem naspäť na trofeje. OK, ľudia, sme tu a máme quest. Tu Piper som už dal. Nedal som ju síce na 800, ale do ryti. Ale dal som ju na 787 a ideme si otvoriť Megabox. 3, 2, 1. Poď. Nedívam sa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pozriem sa. Nič tam nebolo. It's a set.
Ja som rozmýšľal potom, že si kúpim nejaký skin na... Ale tu stojí najdrahší 2750. Neviem, idem sa pozrieť. Na Mortisa by som si mohol kúpiť. A tu je iba tento a to sa mi nepáčia. Na Rozu mám. No, neviem ľudia, fakt neviem. Počkajte, ja zatiaľ nájdem nejakého brawlera a ozvem sa vám. Tak okej, ľudia, našiel som na Byrona tento úplne prvý vedľa môjho za 5000. OK ľudia, to by bolo z tohoto videjka všetko, ja dúfam, že sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like, a s vami bol Jakub.